Pred 5 rokmi zavraždili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovu. Dnes si spoločne toto smutné výročie pripomenieme a obzrieme sa späť, ako dopadli kauzy, o ktorých Kuciak písal i kam sme sa za tie roky ako krajina dostali. Je útorok 21. februára, meniny má Eleanora a dnes by sa malo znovu výraznejšie otepliť, skrátka predčasná jar, do ktorej občas vtrhne nejaká búrka alebo na horách dokonca sneženie. Denné maxima by sa mali pohybovať medzi 11 až 16 stupňami. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom a pripomínam, že dnes máme aj diskusiu o tom, ako sa za 5 rokov zmenilo Slovensko a spravodlivosť v našej krajine. Hostiami Zuzany Kovačič-Hanzelovej budú exministerka spravodlivosti Mária Kolíková, predseda špecializovaného trestného súdu Jan Hrubala a bývalá prokurátorka a advokátka Eva Mišíková. Diskusia bude o 18. v Bratislavskom Martinuse na Obchodnej ulici. Objavte exkluzívnu značku smartfónov od Telekomu. T-Phone s dlhou výdržou batérie a skvelým dizajnom prináša 5G do každého vrecka. Vyberte si ten svoj už od 1 eura mesačne na telekom.sk. A teraz už krátky prehľad správ. Podľa Igora Matoviča je pravdepodobné, že dočasne poverený premiér Eduard Heger a dočasne poverený minister obrany Jaroslav Naď pôjdu do volieb samostatne a vytvoria si stranu. Povedal to v relácii Rádia Express Braňo Závodský naživo. Košického župana Rastislava Trnku v nedeľu prepustili. Špecializovaný trestný súd rozhodol, že župana budú stíhať na slobode, do väzby však ide Trnkov, známy a košický podnikateľ Richard Redaj. Trnku a Redaja v piatok obvinil vyšetrovateľ NAKA z pokračujúceho zločinu machinácie pri verejnom obstarávaní a verejnej dražbe spáchaný formou spolupáchateľstva. Hrozí im až 12 rokov väzenia. NAKA už preveruje aj podozrenie zo spáchania trestného činu šírenia poplašnej správy v súvislosti s informáciami o mobilizácii. V prípade falošných povolávacích rozkazov tak polícia hovorí, že už vedie trestné stíhanie. Na Ukrajinu včera nečakane pricestoval americký prezident Joe Biden. Spolu s Volodymyrom Zelenským strávili niekoľko hodín v Kyjeve. Americký prezident navštívil mesto prvýkrát od ruskej invázie. Biden tiež zdôraznil, že naďalej podporuje ukrajinskú demokraciu, suverenitu a územnú celistvosť. Ak vás správy zaujali, viac ich nájdete na webe sme.sk alebo v appke denníka SME. Pred 5 rokmi zavraždili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovu. Nasledovali rozsiahle protesty, pad vlády, rozbehlo sa vyšetrovanie viacerých kauz, no objednávateľ či objednávateľia vraždy stále právoplatne odsúdení nie sú. A ak si pozriete prieskumy verejnej mienky či politických preferencií, zdá sa, že Slovensko sa dnes vrátilo späť možno aj viac ako 5 rokov. Ako sa za ten čas zmenila krajina, ako sa zmenila žurnalistika, ale najmä prečo stále musíme čakať na spravodlivosť a či sa niektoré Kuciakové kauzy podarilo dotiahnuť do konca, to sa už budem pýtať investigatívnej redaktorky Aktualit Laury Kellovej. Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú zavraždili 21. februára v ich dome vo Veľkej Mači. A pravdepodobne s motívom, ktorý súvisí s jeho novinárskou investigatívnou činnosťou. Vražda novinára na Slovensku bola šok. Kompetentní sľubovali rozsiahle vyšetrovanie podporené miliónovým kešom na stole. Ja to rozputám peklo, to vám to sľubujem. Peklo také, že sa urobí všetko preto dodla, aby sa to objasnilo. Predo mnou leží 1 000 000 eur. Táto odmena je určená človeku, ktorý naberie odvahu, ak má informácie a príde na políciu alebo iným spôsobom oznámi, že vie niečo o tomto trestnom čine. Dnes je 5 rokov odvtedy, čo zavraždili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú. V akom stave je vyšetrovanie?
To vyšetrovanie samotnej vraždy je už skončené od októbra 2019, ale stále vlastne nepoznáme mená objednávateľov tejto vraždy, ale na druhej strane máme už odsúdených vykonávateľov, teda vraha Miroslava Marčeka. Máme tam šoféra Tomáša Saboa, ktorý sa teda po rokoch aj priznal pomerne nedávno, no a máme tam aj sprostredkovateľa Zoltána Andruškova. Ešte som tam chvíľu čakal, kým sa naskytne vhodná príležitosť. Tá sa naskytla vlastne pri pani Kušnírova, slečna Kušnírova, išla na toaletu a vtedy som zakopal na dvere, otvoril mi pán Kuciak. Jeho som zasiahol do hude, nešťastie som spadal, že tam je ešte jedno. Ale je pravda, že ten prípad je stále na súde. Predsednička Senátu Ružena Sabová už avizovala, že zhruba v apríli plánuje súd rozhodnúť, ale to stále nebude definitívny rozsudok, pretože na Slovensku sa má možnosť každý odvolať na vyšší súd, takže uvidíme. Blížime sa ako keby k tej opäť nejakej prvej pomyselnej čiare, ale ešte nie k bodke. Čo znamená, že nepoznáme objednávateľov? Asi treba rozlíšiť medzi tou vecnou alebo právnou stránkou a tou, čo si myslí široká verejnosť. Je Marian Kočner objednávateľ? Podľa obžaloby áno. Ale môžete si byť istí, že začnem sa vám osobne sa začnem pán Kuciak špeciálne venovať. A to je výražka? Nie, prečo? Ešte no ja neviem, prečo to hovoríte. No lebo vám to hovorím, pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne. Vám, vašej osobe, vašej matke, vašmu osobe a vašim súrodencom. Viete, kto zaťahuje do takých podporov rodinu? Prokuratúra na základe toho, ako zabezpečili policajti dôkazy, tak tvrdí, že toto je jediná možná verzia prípadu, že Marian Kočner si tú vraždu Jana Kuciaka objednal a Alena Žužová, jeho dlhoročná spoločníčka, alebo teda kamarátka, priateľka, tú vraždu sprostredkovala ďalej a je tým pojitkom medzi vykonávateľmi. Ale preto tak opatrne, ako keby chodíme a našliapujeme, pretože je pravda, že Marian Kočner a Alena Žužová z tohto trestného činu, z tejto vraždy, sú stále v očiach verejnosti a v očiach súdu nevinní. Podľa mojej mienky obžaloba a na hlavnom pojednávaní boli vykonané dôkazy, nepriame dôkazy, ktoré vytvárajú takú sieť nepriamých dôkazov, ktorá vylučuje akúkoľvek inú alternatívu skutkového deja, že by si niekto iný mohol objednať vraždu Jana Kuciaka. To znamená, že ešte nebol definitívny verdikt, alebo sa čaká na celý ten proces odvolávania a finálnych rozhodnutí? Vy nemáte pochybnosť o tom, že Kočner si objednal tú vraždu? O tom pochybnosť nemám. Poviem to na príklade, aj keby v apríli sme počuli, že Marian Kočner a Alena Žužová sú vinní, to ešte stále neznamená, že sú vinní, pretože sa môžu odvolať na najvyšší súd. A tento môže opäť nejakým spôsobom zvrátiť. A aj opačná verzia, že by sme v apríli opäť počuli, že Kočner a Žužová sú nevinní, tak sa stále môže prokurátor odvolať na najvyšší súd a opäť vlastne môžeme mať, nechcem to nazvať, že traumatizovanie spoločnosti, ale svojím spôsobom to je traumatizovanie spoločnosti. Opäť budeme mať vlastne na prvostupňovom súde túto kauzu a opäť sa bude musieť rozhodovať. Takže hovorím, že bude to len taká nejaká pomyselná čiara v tom prípade, ale ešte nie bodka v tom apríli zrejme. Ty si myslíš, že sú vinní? Ja to nemôžem hodnotiť a to z jediného jednoduchého dôvodu, že chodím na súd, píšem o tom, môžeme sa o tom rozprávať. To, čo si myslím a čo môžem povedať, že to momentálne na súde vyzerá, že to dáva ako keby väčší zmysel, to vykonávanie dôkazov. A to aj z jednoduchého dôvodu, že spojili vlastne kauzu vraždy Jana Kuciaka s objednávkou vražd prokurátorov. A keď si to tak celé ako rozpletieme, tak to vidno celé to obdobie od septembra 2017, potom teda ten inkriminovaný február 2018 a potom pokračovanie, až kým Kočnera nevzali do väzby v inej kauze zmenky. Takže teraz ako keby tie dôkazy a tie správy a to, čo sa dialo vlastne na pozadí veci, ktoré my sme videli, dáva ako keby väčší zmysel. Je to logickejšie, jasnejšie. Ale nevieme, ako to vyhodnotí súd. Ty si spomenula také slovné spojenie, že to traumatizuje spoločnosť alebo traumatizuje ľudí. Čo to spravilo s krajinou za 5 rokov? Tú otázku dostávame pomerne často. Ja osobne mám pocit, že ako sme veľmi boli súdržní po tej vražde v roku 2018, zrejme to spôsobil aj ten šok, ktorý sme mali ako spoločnosť, že aj tá mlčiaca väčšina sa zrazu ozvala, pretože vražda dvoch nevinných mladých ľudí a hlavne novinára a vôbec ako mladej archeologičky, dvojica, ktorá ešte len začína spoločný život,
to otrasie spoločnosťou tak, že vtedy sa ozvala aj tá mlčiaca väčšina. Žiadame dôkladné a nezávislé vyšetrenie vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ale momentálne mám pocit, že sa proste zabúda. Že zabúdame na to, za akých podmienok boli zavraždení. Zabúdame na to, kto umožnil vôbec, že nad Jánom Kuciakom nebola tá, povedzme, aj štátna ochrana. A to v zmysle, že Ján Kuciak sa, vieme dobre, aj v podstate obrátil na naše štátne orgány. Hovoril, že Marián Kočner sa mu vyhráža a nikto s tým nič nespravil. Robert Kaliňák vtedy, myslím, to bolo na tlačovke, povedal, že veď Kočner robí to, čo vy, tak hľada špínu, alebo respektíve že vyťahuje na vás akože rovnaké veci alebo snaží sa publikovať nejaké svoje zistenia. A Burčík môže o mne napísať, čo chce. Môže povedať ktorákoľvek televízia, čo chce. Nezlakol som sa iných ľudí a nezlaknem sa ani médií. Pretože ja tvrdím jednu vec, že mám pravdu. K tvojej otázke, kam sme sa posunuli, ja mám pocit, že sa točíme dookola. Ako je možné, že sa to stalo? Prečo sa to stalo, že po tých, no povedzme, jednom, dvoch rokoch sme akoby ako spoločnosť otupeli a prestali sa tým vôbec zaoberať? Nehovorme o celej spoločnosti, lebo časť spoločnosti stále táto vražda aj traumatizuje, aj zaujíma a vôbec ako zaujímajú sa o to, že ako to celé končí, ale keď sa len pozrieme na tie preferencie, ja nechcem komentovať politikov, ale to skrátka vidno, že vlastne ako keby zabúdame na to, kto tu vtedy viedol krajinu a ako fungovala polícia, prokuratúra, súdy. Koniec koncov pozrieme sa do Kočnerovej trímy, však ten mal vlastne akože v mobile úplne všetky zložky a riadil tam pomaly aj to, že kedy a ako má aký sudca rozhodnúť. A prečo sa to deje? No lebo jednoducho vraždu prekryli ďalšie problémy. Ja rozumiem tomu, že ľudia riešia aj svoje vlastné ekonomické problémy. Do toho prišiel COVID, medzi tým vojna a tak ďalej. A hlavne proste konšpirácie na totálnom zostupe. Je to šialené, čo teraz politici ako posledné mesiace odkazujú verejnosti, že veď vy uvidíte, kto Kuciaka zabil a to ešte my budeme prekvapení, dokonca, že jeden môj bývalý kolega za to môže, alebo Pavla Holcová z investigácie, česká investigatívna reportérka, že to ona vlastne celé nejakým spôsobom prepája zo CIA. Šialené. Proste je to nechutné, je to šialené, čo robia politici, ale časť verejnosti proste tomu verí. Vážení priatelia, nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi a my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Pretože len v nedeľu vyšiel prieskum dôveryhodnosti a keď sa do neho zahľadíš, tak vidíš, že Pellegrini, potom prezidentka, ale máš tam ďalej Fico, Kolár, Uhrík, Danko. Máme takú krátku pamäť? Máme. Si myslím, že môžeme s istotou povedať, kto stvoril systém, ktorý umožnil vrahom si myslieť, že majú to právo rozhodnúť o živote Jána a Martiny. Máme veľmi krátku pamäť a myslím si, že ľudia, ktorí osobne možno neprežívajú tú vraždu, ako povedzme rodina, priatelia a ďalší, jednoducho riešia už ďalšie svoje vlastné problémy alebo sa v tom svojom premýšľaní o veciach tak zamotali, že už nevedia, kde je pravda. Myslíš si, že sa vrátime tam, kde sme boli pred 5, 6, 8, 10 rokmi, že Slovensko bude také, aké bolo? Hrozí to, ale dúfam, že sa to nestane. Smer sociálna demokracia od momentu vraždy trpezlivo čakal na výsledky vyšetrovania a plne sa sústredil na zachovanie stability v krajine. Nenechali sme sa oklamať iniciatívami prezidenta, opozície, médií a nimi riadených organizátorov protestov, zvaliť vládu a prebrať moc v štáte bez parlamentných volieb. Čo sa zmenilo v tvojej práci, keď sa vrátiš späť, povedzme presne o to obdobie spred niekoľkých rokov a dnes do toho času alebo do tých čias, rozmýšľaš inak? Myslím si, že aj ja, aj moji kolegovia, ale vôbec ako novinári a novinárky na Slovensku majú takú pomyselnú čiaru, že ten február 2018 to je niečo ako revolúcia, len s úplne ako inými emóciami, že to je pred vraždou a po vražde. Náš novinársky život, náš mediálny život sa delí na obdobie pred februárom 18 a po februári 18. Iste, tie prvé dni, aj keď som sa pýtala kolegov, ja som prišla až niekoľko dní teda po vražde Jána Kuciaka do redakcie Aktuality.sk, tak tie prvé dni boli jednoducho šok. Na žurnalistike ťa nenaučia, ani na žiadnej inej vysokej škole ťa nenaučia, ako sa správajú novinári a novinárky, keď jedného z vás zavraždia.
to sa proste naučiť nedá. A aj keby sa to učilo v tom šoku a v tom možno aj strachu a v tom hneve a v tom smútku, ty nevieš reagovať absolútne racionálne. Mnohí moji kolegovia hovoria, že si tie prvé hodiny ani nepamätajú. Ja si to pamätám trochu lepšie, lebo predsa len som bola ako keby vzdialená ešte tej redakcii, čiže nebol to pre mňa ako úplne, bol to šok, ale netýkalo sa ma to tak bytosne ako povedzme rodiny alebo takých blízkych kolegov. Ale postupom času musím povedať, že bolesť ostáva, ale to odhodlanie a tá snaha vôbec chuť ako pracovať a pokračovať je stále väčšia. Ak bol zámer toho, kto si objednal vraždu Jána Kuciaka, aby nás vystrašil a znechutil, tak sa stal presný opak. Máš ale niekedy strach? Robíš kauzy, robíš investigatívne veci, narážaš na špinu aj na ľudí, ktorí asi nie sú najpríjemnejší spoločníci. Máš strach? Strachom by som to nenazvala, ale poviem otvorene, že vplýva to na psychiku aj na vôbec moje ako prežívanie a duševné zdravie, keď si čítaš tie také rôzne nánosy, špiny, ktoré ti ľudia proste píšu, neznámi ľudia a niekedy aj známi. Dokonca v jednom prípade som musela ohlásiť taký veľmi nepríjemný telefonát aj polícii. Čiže sú to nepríjemné veci, ale akoby strach o život samotný nemám. Ale opäť, tu sa už vražda novinára stala. Toto už proste nikdy nevymážeme z našich hlav a z našich vôbec ako srdc a z nášho podvedomia. Čiže ten strach, alebo niekde vôbec ako taká tá malá myšlienka, že tu je niekto schopný objednať si vraždu novinára, už navždy zostane. Zmenilo to naše premyšľanie v tom, že si dávame väčší pozor, alebo vôbec dávame si pozor? Ja teda robím žurnalistiku koľko? 17 rokov. A áno, boli sme dlho tak až bezstarostní, zvláštne. My sme pomerne ako dobre vybavení, čo sa týka zabezpečenia nejakej techniky a podobne. Komunikujeme proste šifrovanie a tak ďalej. Ale to, na čo si stále musíme dávať pozor a čo si aj neustále opakujeme, je, aby sme sa držali faktov. Mnoho ľudí z rôznych dôvodov tu vnáša rôzne konšpirácie o tom, ako to mohlo byť a nemuselo byť. Dokonca niektorí ako pomerne vzdelaní ľudia majú tendenciu tu obviňovať akože iných a ďalších ľudí z vraždy Jána Kuciaka, hoci o tom nie sú žiadne zatiaľ zabezpečené dôkazy. Aj počúvame tu, že Lipšic si to objednal a Holcová, Bárdy a Vagovič a neviem kto všetko, proste spájajú neuveriteľné blúdy, inak sa to nedá nazvať. Čiže to, na čo si my dávame, alebo ja obzvlášť si dávam pozor, aby som ako ostala nad vecou a nohami na zemi, aby ma neovládol hnev a emócie, čo je niekedy ťažké inak na tom súde. Obzvlášť si pamätám momenty, keď Marček rozprával o tom, ako vošiel do domu a zavraždil toho Jana a potom Martinu a on to rozprával úplne s takým pokojom a tak chladne, že ja som išiel za ňou a tam som trafil aj. Týdla som miesto zástavu, viem, že bola hneď mŕtva. Že to bolo hrozne zvláštne. Ja som si to teda až potom púšťala v podcaste a uvedomovala, že čo som ja vlastne počula na tom súde. Čiže musím si dávať pozor hlavne na to, že aby ma tie emócie a vôbec ten hnev a tá bolesť neovládli a na druhej strane, aby sme nepodľahli aj nejakým možno spravodajským hrám alebo rôznym teda konšpirátorom, ktorí sa snažia nám podsúvať nezmysly a zahltiť našu hlavu a myseľ úplnými blúdmi. Dá sa to? Dá sa to spracovať? Dá sa zostať neutrálnym? Ako to robíš, aby ťa vlastne to, čo spomínaš, tie emócie neuniesli? Je to také ako paradoxné, nechcem znieť cynicky, ale mne veľmi pomáha, že ja som Jána nepoznala osobne. My sme si myslím párkrát volali, keď som ešte v rozhlase akoby pokračovala v jeho témach, respektíve, že sme preberali od nich tú tému a niečo nám teda vysvetľoval. Ale fakt mi veľmi pomáha, že nemám to také osobné puto s Jankom ani s Martinou. Či mi to nejako pomáha? No, snažím sa, ale opäť poviem, nedá sa to naučiť, nedá sa naučiť reagovať na to, že zavraždili jedného z nás, ale pomáha mi, že vlastne sa na tú vec pozerám ako na súdny proces a že stále verím, že slovenské súdy budú schopné a slovenská prokuratúra bude schopná uniesť dôkazné bremeno a že objednávateľov a mena objednávateľov a všetkých aj ostatných, ktorí sa nejakým spôsobom pričinili k tejto vražde, raz spoznáme. Bude to dlhý proces, bude asi možno ešte bolestivý, ale verím, že to dokážeme. Pýtal som sa, ako tie smutné udalosti zmenili teba ako človeka, zmenili teba ako reportéra, zmenili slovenské médiá. Minimálne ja som mal, alebo mám pocit, že
spolu viac spolupracujeme. Myslím si to isté. Nie je to už možno tak intenzívne, ako keď sme spolupracovali pod tým hashtagom All for Jan, bezprostredne teda po vražde. Ale v zásade ja mám veľmi dobré vzťahy aj s novinármi, novinárkami v iných redakciách. Dokonca nemáme problém si vymieňať informácie, ak vieme, že na niečom podobnom pracujeme v rovnakom čase. Takže to je dobré. Na druhej strane, ako povedzme si otvorene, existujú tu médiá, ktoré majú úlohu presne opačnú a novinári a novinárky, ktoré majú úlohu presne opačnú, spochybňovať, vnášať nejaký chaos do ako verejnosti, dávať priestor ľuďom, ktorí proste konšpirujú a rozprávajú nezmysly. A potom teda ešte, a bohužiaľ, musím to povedať, mediálny priestor využívajú a zneužívajú aj rôzni ľudia, ktorí sa s Janom možno ani nepoznali a zaštiťujú sa tu nejakým jeho odkazom a znevažujú jeho meno, na čo som teda úplne že najviac alergická, keď hovoria, že čo by Jano robil, keby tu teraz videl týchto novinárov a kolegov, tak na toto som absolútne alergická. Že sa zaštiťujú menom Jana Kuciaka a odkazom Jana Kuciaka, pritom o tom nevedia absolútne nič. Hnevá ťa tom, že sú takíto ľudia, že sa tu hrajú spravodajské hry, že ten priestor je taký neprehľadný? Hnevá ma to, ale je to súčasť vlastne našej spoločnosti. Bohužiaľ, ešte sme sa neposunuli ďalej, ešte nie sme natoľko edukovaní a natoľko vyzretí, aby sme to vedeli rozlíšiť. Vaša šéfredaktorka Beata Balogová povedala v jednom rozhovore, kde sme sa minulý týždeň stretli, že často jej chodia také maily. Také maily, že hanbil by sa za vás Janko Kuciak. A že by sa v hrobe obracal. Áno, v hrobe by sa obracal. A toto píšu ľudia, ktorí podľa mňa ani by nepochopili ani titulok Janovho článku, keby ho čítali. Skrátka si sadnú za počítač a vygrcajú sa tam s prepačením. Tá vražda paradoxne nespôsobila to, že by novinári dostali strach, prestali pracovať a prestali sa snažiť, prestali odhalovať všetky tie kauzy a špinavosti. Aj vy ste v tej práci pokračovali ďalej. Ako sú na tom tie kauzy dnes? Ako je na tom napríklad posledný článok, ktorý vlastne posmrtne vyšiel o talianskej mafii na Slovensku? Kam sa podarilo dotiahnuť? Antoninovi Vadalovi štátna žalobkyňa navrhovala 11 rokov a 4 mesiace za mrežami. Nakoniec dostal trest o 2 roky kratší. Informáciu priniesol portál Gazeta del Sud. Vadala bol súčasťou talianskej mafie Drangheta, ktorá pašovala kokain z Južnej Ameriky do talianskej Kalábrie. Hodnota drog na trhu sa odhaduje v desiatkach miliónov eur. Čo sa týka tej talianskej mafie na Slovensku, tak tam bola taká jedna z tých hlavných postav Antonino Vadala. Veľmi rýchlo sme na Slovensku, alebo teda prokuratúra, vzniesla obvinenie a dokonca podala obžalobu za pokus o subvenčný podvod. V jednoduchosti povedané, Vadala vstúpil do jednej firmy a pýtal si za pozemky alebo na podporu poľnohospodárstva oveľa viac, ako v skutočnosti mal nárok. Bohužiaľ, a to poviem otvorene bohužiaľ, tá kauza sa síce veľmi rýchlo u nás na Slovensku vyšetrila, lenže medzi tým Vadala skončil v Taliansku kvôli inej drogovej činnosti, kvôli talianskému prípadu, kde si ho už teda riešili talianske orgány. A táto naša kauza síce putovala za ním do Talianska, kde nám ju ale teda vrátili naspäť a povedali, že je to príliš starý prípad, ktorým oni sa zrejme nechcú alebo nemôžu zaoberať. Takže momentálne je to niekde medzi Talianskom a Slovenskom a čakáme, ako to dopadne, ako sa rozhodnú naše slovenské súdy. Že či ho dokážeme odsúdiť aspoň tu na Slovensku. On bol ale súčasťou rozsiahlejšie siete, boli tu sklady a pašoval sa sem, povedzme, že rôzny tovar. Je stále talianska mafia na Slovensku? Ja som zhodou okolností zo Sobraniec, čo je veľmi blízko teda práve toho sídla, kde sa osiedlili Rodovci, Vadalovci a celá tá, nazvime to, talianska klika. A z toho, čo mi rozprávajú, a myslím, že ste to aj vy v denníku sme písali, že sa dokonca Vadala v lete niekedy objavil v Michalovciach, tak evidentne nie všetci sa pobrali ako po tej vražde naspäť do Talianska. Po niektorých si teda prišli bezpečnostné zložky, ale mnohí tam ostali, podnikajú ďalej. A čo sa týka teda vyšetrovania tých kauz, hovorím, že tá Vadalová hlavná kauza, teda ten subvenčný podvod, vyšetrený síce na Slovensku bol, ale on stále nemá doriešenú ako keby tú svoju hlavnú drogovú kauzu, pre ktorú vlastne bol prevezený aj do Talianska. To je talianska mafia. Kauza, ktorú sa asi podarilo dotiahnuť do konca, sú Kočnerove zmenky. Pripomeňme poslucháčom, o čo vlastne išlo a za čo ten Rusko s tým Kočnerom sú pravoplatne odsúdení. Kočner s Ruskom vlastne si už pravoplatne odpikávajú trest 19 rokov väzenia.
sú vlastne odsúdení za to, že sa pokúsili sfalšovať zmenky a vymámiť zo súkromnej televízie Markíza, ktorej Rusko kedysi šéfoval, 69 miliónov eur. To boli 4 zmenky rozdelené a tak ďalej. Ten celý príbeh vlastne zdanlivo akože dával zmysel, ale v podstate ten zmysel vôbec nedával. Kočner sa jednoducho aj podľa toho, čo písal v tríme, ako sa bavil s rôznymi ľuďmi, spoliehal na to, že má pod palcom sudcov, sudkyne, prokurátorov, prokurátorky, znalcov, ja neviem ešte koho všetkého. Zdá sa, že nemal. Zdá sa, že to rozohral síce zdanlivo dobre, ale nakoniec to celé padlo. Tá kauza zmenky má ešte taký sudcovský rozmer. Vieme, že v tých sudcovských justičných kauzách Búrka, Vichrice, tak tam sú vlastne ešte stále stíhané sudkyne. Monika Jankovská, bývalá štátna tajomníčka, ďakujem. Ďalej, Denisa Cviková a Zuzana Maruňáková, ktorá napríklad konkrétne rozhodovala o jednej zmenkovej kauze. Takže akoby tá trestná časť Mariana Kočnera už je právoplatne skončená, ale stále si ako keby musíme ešte počkať na právoplatne skončené veci okolo súdkyň, ktoré v tom mali prsty. Nevieme zatiaľ, že či teda brali úplatky, nebrali úplatky, či sa k tomu priznávajú, nepriznávajú, na toto si ešte musíme počkať. Ako je možné, že to Kočnerovi nevyšlo, odhryzol si priveľa? Že na druhej strane bola globálna skupina, ktorá môže minúť aj 100 milióny napravníkov? Ja si skôr myslím, že tam to celé vlastne padlo na tom, že Kočner skončil vo väzbe. A to treba povedať, že to je zásluha prokurátora Jana Šantu, ktorý ešte s inými teda zložkami, bol tam vyšetrovateľ Jaroslav Láska a myslím, že teda aj nejakí ľudia z bezpečnostnej služby, že sa postarali o to, že málo kto sa dozvedel, že polícia ide zatknúť Mariana Kočnera a ja už to dnes volám zázrak, lebo ja nerozumiem celkom tomu, že v roku 2018 to nejakým spôsobom si nevybavil Kočner, ale proste zlyhali všetky spojky, ako to on písal v jednom otáku, zlyhali všetky spojky a Kočner od júna 2018 skončil vo väzbe. Z tej väzby ti ostáva jediné, ako posielať odkazy po nejakých ľuďoch a vypisovať papieriky, možno telefonovať, ale proste tvoje telefonáty sú odpočúvané. Ty už nevieš úplne riadiť ani svoj život, ani svoj biznis tak jednoducho, ako to robil on predtým, kým bol teda na slobode. Čiže asi podcenil tú situáciu, ale keď si vezmeme, čo všetko mal za sebou a čo všetko mu vyšlo, tak zrejme ako podnikateľ, aj keď teda mi až nejde to slovo do úzda, ale ako taký nejaký lobista, toxický človek, alebo môžeme asi aj nazvať, že mafián, proste bol oklamaný tým svojim úspechom, zdanlivým úspechom. Precenil svoj vplyv? Jednoznačne áno. Ty si spomenula po tom všetkom, čo mu vyšlo. Čo mu vyšlo? Vyšli mu zatiaľ, teda uvidíme, že či mu vyšli, ale vyšli mu zatiaľ rôzne DPH prevody, ktoré ale postupom času, ako sa vlastne Kočner dostal aj do väzenia, tak aj na tie si posvietila polícia, ale nie je zatiaľ za ne právoplatne odsúdený. To je tá DPH kauza napríklad Donovaly. V podstate je to taká jedna z tých najväčších ekonomických kauz, kde Kočnerovi sa podarilo vytiahnuť milióny na DPHčke cez prevody, rôzne prevody hotelov na Donovaloch. A chcem sa spýtať na to, že aký teda zmysel mali tie obchody s tými hotelmi, keď prebehli 3 obchody celý čas? A tie hotely prevádzkovala vaša spoločnosť? Ale ja som ten hotel neprevádzkoval, vy klamete, to nie je pravda. Neprevádzkovala spoločnosť Hotel Holding, SRO? Ale ešte raz, to nie je moja spoločnosť. A nedostali ste za to pokutu, nie že to nebolo uvedené na ešte raz, nie Residence? Je to moja spoločnosť. A aký máte vzťah so stránkou firmou? Už ste vyčerpali otázky, dali ste 3. Ďakujem. Investment. Ale uvidíme, či mu to vyšlo, pretože táto kauza je niekde na konci vyšetrovania. V tomto čase sa zrejme píše obžaloba. Uvidíme, že či to teda skončí na súde, či to súd príjme a či bude Kočner uznaný vinným alebo nie. Uvidíme, určite to budeme spoločne sledovať. Úplne na začiatok som začal otázkou o úlohe Mariana Kočnera a o tom, či bol objednávateľ a či raz zistíme a či ho právoplatne odsúdia. Úplne nakoniec sa opýtam teba osobne. Myslí si, že Mariana Kočnera sa podarí odsúdiť za vraždu Jana Kuciaka? Myslím si, že ak to bol naozaj Marian Kočner, tak si myslím, že na Slovensku ho dokážu spravodlivo odsúdiť aj za tento trestný čin. Ak to bol Marian Kočner. O tom, kam sme sa za 5 rokov od vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej dostali, som sa rozprával s investigatívnou redaktorkou Aktualit Laurou Kéleovou.
Moje dnešné odporúčanie bude trochu neobvyklé, no odporúčam zastaviť sa, zamyslieť sa a stíšiť, spomenúť si, kam sa naša krajina dopracovala a predstaviť si, v akej krajine chceme žiť. A ak nám zostane kúsok síl, skúsiť pre to, čo si urobiť. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor, počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom a pripomínam, že dnes vychádzajú aj nové epizódy podcastov Vizita a Pravidelná dávka. Yeah.